Druhé pokračovanie videa o bolesti krížov, ktorá postihuje rovnako cvičiacich a necvičiacich ľudí, bude venované zásadám správneho pohybu, respektíve bedrovému ohybu a taktiež cvikom na uvoľnenie. V prvom rade treba do bežného života a každodenných činností priviesť návyk správneho zohýbania sa, kde využívame prvky výpadu, drepu či spomínaného bedrového ohybu, ktorý sa vieme naučiť dvoma ľahkými spôsobmi, a to za použitia foam rollera, keď je cieľom robiť ohyb len za pomoci posunu bedier vzad, chrbát je rovný. Druhým spôsobom za pomoci kotúča, ktorý držíme za telom na krížoch, pri dobrom nácviku je takmer nemožné sa ohnúť v chrbtici. A pri posilovaní samozrejme pridať bránicové dýchanie, o ktorom hovorím v predošlom videu. Pred pohybom smerom dole, napríklad pri rumunskom mŕtvom ťahu, vytvárame vnútrobrušný tlak nádychom do tých správnych oblastí. Medzi základné uvoľňovacie cvičenia patrí cat camel alebo mačací chrbát, kde pomaly ohýbame driekovú aj hornú chrbticu a následne vraciame späť s výdychom. Póza dieťaťa vie zmierniť napätie a uvoľniť stuhnuté svaly pozdĺž chrbtice, zlepšujeme zároveň flexibilitu. Účinná je aj varianta do strán. Bolesť krížov niekedy spôsobuje aj stuhnutý sval zvaný quadratus lumborum, ktorý zabezpečuje stabilizáciu chrbtice, na ktorej je účinný naťahovací streč za pomoci steny alebo rebriny. Podobný účinok a úľavu prinesie aj naťahovanie v pozícii vyššieho bočného plenku.